Takže čo pozdravím vás, Milka, u nového videa. Ja som sa rozhodla, že po dlhej dobe niečo natočím. Je to Dress to Impress. Hrám to prvýkrát. Jej. Načítala som mi to, takže toto musím počkať. Ja som rozmýšľala na jednou vecou. Záhadnou. Prechádzam sa, zbieram prachy. Tak, je to normálne takto? Yes, už si mi to skoro načítala. Mám 3 minúty skoro. Na to, aby som sa spravila nádhernou. Dark or light znamená čo? Že má byť buď biela alebo čárna? To. Myslím, že biela. Alebo nie čárna, alebo biela, čárna, ja neviem. Bude bielo-čierna, čo už, možno. Prezhoď, jak to funguje? Ja fakt neviem, jak to... konečne. Hotovo. No, ako sa dostať stade? Ja skačem zajímavo. Čo teraz? Idem si dať šaty. Nie šaty. Hej, šaty. Ale kde sú šaty? Už vidím dačo. Bo nechcem šaty. Si dám dačo také. OK, farba bude... čierna. OK. Ešte také tričko. Čo tak toto? Zajímavé. OK. Absolutne neviem. Ja v tom nie som dobrá. A kde mám topánky? Topánočky. Toto. Kde je to? Ešte si vezmem foťák. Prečo nie? Čierny. Dobro? Ale fuj, to je hrozné. Kde sa to dáva het? Nie. Tu. Foťák ide úplne het. Nechcem. Nafarbiť. Na čierno. Farbí sa to? Čo ja viem. To je jedno. Chcem nájsť vlasy. A topánky. Nemám čas. Nie sú to kde vlasy sú to, alebo topánky. Aspoň jedno. Dress to Impress je hrozné. Ale iba preto, lebo to neviem hrať, že. Tu asi. Mám 10 sekúnd na to, hej. OK. Ešte nemám tvár. Ja som bez tvára, bez topánok. Ach, to bude 0. Pekné. Prečo mám v ruke mačku? 2. Nie je to tak zlé. Za mňa. Ale tiež ty sa mi nepáči. Loading complete. Ide ďalšia. Učíme. To pekné. Za mňa. A nie, tie okuliare sú hrozné. 2. Tiež. Ja nechcem im dávať veľa, lebo potom ja nebudem mať šancu vyhrať, ale budem dávať toľko, koľko sa mi zapáči. No tak, poďte. Som najkrajšia modeločka. Ach, jedna. Nie je to také dobré. Alebo 2. Každý dávam 2. Nie je lepšie. Čakám si na nejaké osvetlenie alebo otmavnenie sveta. No. To je sivá. Ale je to akože svetlo, no tam nehovorilo, že to musí byť biela. Aha. To dáva zmysel. To ide, ja nie.
To je pekné, to sa mi páči, to sa mi páči, to sa mi páči, to sa mi páči. Ako fakt. Dáme si ešte, ja neviem, koľko kôl. Čo ja viem. O, to som ja fuj. Som hrozná. It was no time. It was no time. Aj tak. Ach, neviem po anglicky. To fuj. Och, tá prvá, to bio sa mi nepáči. Ale tá na treťom mieste je najlepšia. Aha, ja stále mám tu jumping. Môžeš to prestať? Stop! Konečne. Ja som hrozná. Vidíte to? To je hrozné. Poj. Obi. To nemusím byť až tak hrozná. Fajn možno som. To je vôbec jesť? Hrozné. Hrozné. Zajímavé ma, koľko na to mám celkovo času. Ty som Nie. Som krajšia ako ty. Som viac vpredu. No. OK. 5 minút. To je docela čas. Ja si najprv idem freestyle. Takže moja voľba. Ja si vymažím všetko, čo mám. Idem sa navlasiť. To nie je tak divne. Ako chcem vyzerať? Čo tak? Toto? Čo je toto? To je pekné. Ale vieš čo, nie. To nie je také pekné. To nechcem. Sú to krajšie vlasy. Tak tu dole asi nie. Idem hore. Vyššie. Nemám čas. Ja chcem svetlé vlasy. Tieto je dlhet. Ešte čo je toto? Bangs. Tejto sa to nehodí. Nie. Čau. Haló, môžem sa vyskočiť? Áno. New model. Som krásna modeločka. S kabeločkou. Chodím tak pomaly. Konečne som tu. Topánky. Dajú sa stade brať topánky? Hello, existuje to také, ako vziať si tieto topánky čarné? Asi nejdem hrať. Teddy bear. Čo si vezmem? Toto. To musím mať. Ale nie ako biele. Ale ako fialové. OK. Ďalej také nohavičky. Čo už tu neberem. Idem nájsť inde. Neviem behať, mám 3 minúty a mám 2 veci reálne na sebe. Našla som topánky. Sú to topánky? Snáď. Nie sú to topánky. Nie, to beriem biele. Teraz si mám vziať topánky. Mi to strašne dlho trvá. Som pomalá. A moje tričko má hroznú farbu.
Halo, sú tu niekde tepláky? Super. Neviem, kde sú tepláky. Môj svet je skazený. Čo už neviem, kde mám tvár. Dobre, a teraz potrebujem ale to tu. To je jedno. Kde mám vlasy? Nie vlasy, tvár. Existuje tu niečo menom tvár? Nie. No dúfam, že hej. Mám minútu a pol a strašne sa mi to seká. Nie. Tu sa robia vlasy, že? Robí sa tu aj tvár? A čo je toto? Idem sa pozrieť. Nie, to je make-up, to mi netreba. Nie je make-up tvár? Dúfam, lebo inak som stratená a som zase bez tváre. To je hrozné. Yes, je tu tvár. Čo je toto? Maskulín? Ja potrebujem nejaké... fuj. Nejakú tvár, peknú. Dobre, stačí. To je hrozné. Vyskoč už z toho. Neznášam, keď sa mi to seká. Nie, vyskoč. Konečne. Jak dlho je to trvalo. Musím rýchlo nájsť dáke tričko, aby som ho zmenila, lebo ja nechcem mať fialové tričko. Som sa rozhodla inak. Vidím. Mám záchranu života. Ale mám na 10 sekúnd, masakra. Bež, Natália, kde máš to tričko, blbé? Tu. Fuj. Nie, to je hnusné. Fuj. Čo je morská pána? To ani neviem, jak sa robí. Ale mne sa to nepáči. Máš smolu. Tu je posledná hra, ja to fakt takto hrať nebudem. Hrozné. Toto už v živote nezapnem. To dúfam. No. Čo toto? Pekné. 3, ne 2. To ja ešte nedám. Nie je to až tak pekné. Lalo. Som unavená. Aj keď na to tak čas nejde. To je ešte horšie. To neberiem. Tomu nedávam. Tomu by som dala 0. Som hrozná. Som hrozná toto hodnotiteľka. Nebo ako sa to volá. Čo je to? Aj to nie. Není to až tak zlé. Je tak dobré. Nie, jedna. Ale 2 vlasy sa mi páčia. Teraz keď pôjdem ja odpadnem. Dobre, nejdem, ja nemusím odpadnúť. To sa mi páči. To bolo hrozné, za to ti dávam. O 1 bod nižšie. Tak. Tak. To som ja, ale je to hrozné. Čo to mám za tričko? Ja som nevedela, jak to bude vyzerať. Ja som myslela, že to má nejaký rukav. To je hrozné. Dajte mi všetci 0, ok, super, jupi. Dostala som 7 bodov, super. Od všetkých, čo tu žijú. Rosita. No, pekné. To je pekné, tomu dám 3. Aj na tú čapku sa jej to vydarilo. Keď to skončí, ja už na to písať nebudem. Aby sa to konečne vyplo. To je ešte krajšie. A neviem prečo. Ale smola dávam ti 3. 4 nedám.
Iba na niečo, čo odpadne. No. Nemám celý deň. No, mám celý deň, ale... Voting boli konečne. Aha, to iba na nej. No, akože nie je to až tak zlé, ale... Čo už? Dávam ti jeden. Tá tvár. Za tú tvár. Voda, to sa mi nepáči. Ja som myslela, že na tvári tak nezáleží. The winners. Super, ja to nie som, ako inak. Ja som dostala vlastne 16 bodov. Jak 16 bodov? Aha, dokopy 16. No ľudia, s týmto outfitom krásnym, hrozným sa s vami rozlúčim. Čau, čau.